Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. 100-krát opakovaná lož sa stane pravdou. Čím väčšia lož, tým hlasnejšie ju treba kričať do sveta. Znie jedno z najznámejších prevolaní nacistického ministra propagandy Josefa Goebbelsa. Zdá sa, že jeho metódy položili základy povojnovej mediálnej kultúry a ozveny jeho slov znejú stále aktuálnejšie. Pred časom sa mnoho ľudí na vlastné oči presvedčilo, ako funguje dnešná propaganda západných médií. Rakúsky denník Die Krone Zeitung pomocou fotomontáže zinscenoval výjav, v ktorom otec s dieťaťom v náručí prechádza ulicami v sýrskych zbombardovaných ruinách. V skutočnosti bol na pôvodnej fotografii tento muž odfotený, ako prechádza bežnou ulicou. Podľa tohto a mnohých ďalších dôkazov sa dostáva mediálna vojna do posledného štádia, v ktorom sa stavidlá lží, dezinformácií, vojnového štváctva a hrubozrnnej propagandy doširoka roztvorili. Novinári neváhajúci vedome klamať, skresľovať a zatajovať dôležité informácie sú dnes označovaní ako prestitútky. Hoci nepokoje a napätie už rezonujú celou našou planétou, mainstream si kladie otázku, či má nová superstar pravé alebo umelé poprsie. Vojna médií však mainstreamovej tlači a televízii prináša ťažké údery a straty, tak ako v prípade CNN. Tá za uplynulý rok zaznamenala 50% prepad sledovanosti. Naproti tomu nezávislé informačné servere na internete sa tešia stúpajúcemu trendu. Všetko toto si uvedomujú silné finančné skupiny, ktoré iniciujú obmedzovanie slobodného prístupu k informáciám na internete pod priehľadnou rúškou ochrany autorských práv. Ak si uvedomíme, že akékoľvek významnejšie médium na svete dnes vlastní jedno z 5 mediálnych impérií prepojené s ekonomickou, politickou a vojenskou mocou, musíme si s plnou vážnosťou odpovedať na otázku, ako dnes médiá vôbec môžu prinášať objektívne správy o tejto planéte a v čom sa líšia od Goebbelsovej propagandistickej línie. Nie len v súvislosti s médiami totiž platí, že pravdu má ten, kto ju môže hovoriť. Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Pondelok až piatok po 18:00. Viac na www.radioviva.sk.